Vítajte v Zebralátkach. Keď som sa prechádzala tu na pomedzi látky a premýšľala nad tým, že o čom pripravíme dnešné video, tak mi padla do oka táto nádherná látka v pruhoch. Pretože som si uvedomila, že sme sa možno ešte dostatočne nerozprávali o tom, aký potenciál má naše najčastejšie používané pravítko, a to je toto bežné dlhé, ktoré máme vlastne všetci doma v tej základnej sade pomôcok. A hovorila som si, že to bude niečo také, čo vám môžem ukázať, čo by vás mohlo zaujať, pretože okrem toho, že my máme v našej ponuke špecifické miesto, majú látky, ktoré sú na kaleidoskopy zo známych dôvodov, tak veľmi špecifické miesto majú aj látky, ktoré sú v pruhoch. A oni môžu tak prvoplánovo vyzerať, že sa dajú využiť iba na nejakú bordúru alebo niečo, ale dnes si ukážeme, a už sme to ukazovali aj vo vianočnom videu, čo všetko sa s takou látkou v pruhoch dá urobiť a ako s relatívne malým kusom látky viete ušiť naozaj niečo krásne. A dnes konkrétne si ukážeme, ako ušiť takúto štolu z rovnoramenných trojuholníkov, kde, čo znamená, že všetky vlastne uhly sú 60 stupňové, bez toho, aby sme použili akékoľvek iné pravítko, okrem toho pravítka, ktoré máme všetci doma. A s použitím jednoho kúska látky, na ktorom je vzor v pruhoch, a aby sme sa naučili, ako takéto niečo narezať a ako takéto niečo presne ušiť. Tak poďme na to. Takže mám tu pred sebou pripravenú látku, odrezala som si takú svoju štandardnú mierku, že 1,20 m, a môžeme sa pozrieť, že a čo vlastne všetko sa nám z toho podarí. Keď sa na tú látku pozriete, tak vlastne takto je odrezaná z balu, a keď ju rozprestriem, tak uvidíme, že je to vlastne 6 pásov, ktoré máme k dispozícii na to, aby sme sa pohrali s tým, čo chceme robiť. Čiže ja si nejakým rozumným spôsobom tie pásy odrežem a už vidím, ako mi toto bude vychádzať. Nezabudnite odrezať svoj pevný kraj, ten by sme naozaj nepotrebovali. Čiže to, čím začnem, chcem určite využiť v tom, čo budem tvoriť, aj tieto vnútorné pásy. Takže keď sa na to teraz takto pozerám, tak vidím, že budeme mať tento celý pás od týchto veľmi jemných bežových kvetiniek až po tento spodný, aby som zachovala aj tie malé kvietky. Potom vidím, že tu mám, vlastne to isté viem urobiť z opačnej strany. A následne budeme pracovať raz, dva s týmito štyrmi vnútornými. No uvidíme, skúsme začať s tými vonkajšími a uvidíme, ako nám to vyjde, pretože toto celé bude presný spôsob, ako vám vždy hovorím, že ukážem vám svoj mentálny pochod, keď pracujem s látkou, bez toho, aby som mala čokoľvek pripravené, a pozrieme sa na to, ako nám to bude vychádzať. Začnem tým, že si odrežem na obidvoch stranách látky pevný kraj, a rovno z tých obidvoch krajných strán vlastne odrežem ten prvý pás, a odrežem ho tak, že odrežem ten hlavný veľký pás a aj ten malý pás s menšími kvetinkami, aby som ako keby v tom páse mala dva motívy. To bude dôležité pre ten geometrický vzor, ktorý budeme následne vytvárať. Takže zrežem pevný kraj. Rovno si odrežeme ten prvý pás. A tu nazreteľne vidíme, o čom som hovorila, čiže prvý pás mám široký motív a potom tu mám tento úzky kvetinkový motív, a ja budem rezať stredom tohto vlastne bežového pásu, ako keby, aby mi tam vyšla ešte nejaká rezerva na rezanie tých ďalších pásov. Mám pripravené tie dva krajné pásy a položila som si ich teraz tak, aby vlastne susedili tie dva úzke pásiky s menšími kvietkami. A teraz to, čo urobím, je, že položím tie dva pásy na seba lícovými stranami, čiže sa budem pozerať na rubovú stranu látky. Zároveň si skontrolujem, že či mám tie pásy zhruba rovnaké, a keď nemám, tak to, čo mi to prebýva, môžem zrezať, keby som potrebovala. Veľmi mi to potom pomôže, keď vlastne už budem rezať tie konkrétne dieliky. Čiže ja tu vidím, že to mám trochu nezrovnalosť, tu si zarovnám. A teraz sa spolu pozrieme na to pravítko. Už sme sa o tom rozprávali veľakrát, tu sú tieto čísla 60, 45 a 30, a to sú vlastne značky, ako môžeme rezať pod uhlom. My budeme teraz využívať, lebo som hovorila, že to bude rovnoramenný trojuholník, čiže budeme využívať tento 60 stupňový uhol, túto čiaru, ktorú tu máme,
A vlastne ju budeme využívať na rezanie trojuholníkov z týchto dvoch pásov látky. Budem ich rezať vlastne z obi dvoch tých pásov naraz, kvôli tomu sú lícovými stranami na seba. A ukážeme si, ako to bude vyzerať. Čiže keď sa teraz pozriete na to, ako to pravítko viem použiť, lebo obvykle ho používame rovno, no, z niektorej strany kolmo alebo priečne. Ale teraz urobíme výnimku a vlastne vidíte tu na taký kúsok nepravidelný a celá tá moja čiara, kde je tá 60-ka, ten 60-stupňový uhol naznačený, tak vlastne tá mi leží na tej línii hlavnej, ktorú som si odrezala. Posuniem sa na kraj, ale nie úplne, nechám si tu na zhruba štvrdinčový prídavok, alebo teda môj prídavok na šitie. A je to kvôli tomu, aby som vedela tieto trojuholníky ešte prípadne použiť. Čiže mám ho, celé to pravidko vyzerá tak nejako, že ho mám na šikmo, tak je to v poriadku. A urobím prvý rez. A teraz vlastne idem robiť presne to isté, iba opačným smerom, lebo keď sa pozriete, tak ja vlastne na tom pravidku tie čiary mám vždy dvakrát a v tom mieste, kde sú tie čísla, tak tam sa to vlastne pretína, čiže ja viem iba otočiť jednoducho pravítko a môžem pokračovať v rezaní toho trojuholníka. Dávam si pozor, aby mi to všetko pekne sedelo, aby tá čiara zo 60-kou bola na tej mojej hlavnej línii a urobím ten druhý rez. Ničoho sa nechytám, v zmysle, že neroztváram tie látky, iba si ich dám bokom. A teraz vidíte, že ja som už vlastne pripravená na ďalšie rezanie, na ďalší ten istý rez. Čiže iba sa otočím na druhú stranu a vlastne si pripravím to pravítko na túto líniu a budem sa posúvať, dokým som tu na v tejto špičke. A teraz mám ďalší trojuholník. Týmto spôsobom, otáčením toho pravítka a rezaním tých rezov, si pripravím všetky moje trojuholníky z celého pásu látky. Všetky dieliky máme narezané, všetky tie trojuholníky, tak sa poďme pozrieť na to, že čo mi to tu vlastne vzniklo, aby sme videli. Lebo v skutočnosti sme narezali dve sady, tým, že sme rezali z jednej a druhej strany. Prvá je, ktorá má tie malé kvietky ako keby pri tom vnútornom okraji, a tá druhá sada, ktorá má tie kvietky pri vonkajšom okraji, že im vlastne robia taký ako keby vonkajší len. A to, čo teraz ja idem urobiť, je, že sa idem pohrať s tým grafickým vzorom, ktorý tu vzniká. Nebudú to úplne kaleidoskopy, ale bude tam ako keby ten moment kaleidoskopový, že bude sa ten vzor tvoriť v nejakom útvare. V tomto prípade ale to bude šesťuholník vo výsledku, pretože sme rezali tie trojuholníky pod 60 stupňovým uhlom. Takže skúsme si teraz urobiť tie dve sady a pozrieť sa, že ako by sme sa vedeli, pohrať, aby sme z toho dostali nejaký veľmi zaujímavý geometrický útvar. Čiže ja urobím takýto nedokončený šesťuholník. A do posledného trojuholníka vložím vlastne ten opačný diel, teda ten trojuholník, ktorý má tie malé kvietky pri hornom okraji. Priložím sem ešte jeden, potom dva z druhej strany a znovu začnem tým opačným. Budem dúfať, že sa mi to podarí tak, ako potrebujem. 3. Nie, toto mám naopak. 3. A potom mi to ostali tieto 4. Takže sa s tým skúsim pohrať, lebo vidíte, čo mi to vzniká. Tým, že som pootáčala tie trojuholníky, tak vlastne tu mám takúto ako keby takýto vzor, ktorý sa mi tu tvorí až potiaľto. A zase začína na tejto strane a vytvára sa mi tu. Čiže keď sa na to pozriete, tak vlastne iba v podstate dvoma typmi trojuholníkov sa viem veľmi pekne začať s tým dizajnom hrať. Čiže ja teraz chvíľku budem tie trojuholníky premiešavať, aby som tú budúcu štolu poskladala podľa svojich predstav. Vás by som chcela inšpirovať k tomu, aby ste to urobili rovnako, aby ste sa trochu s tým zahrali. Môj cieľ je, aby sa mi podarilo z toho poskladať nejaký útvar, ktorý bude štolu pripomínať a potom sa naučíme, ako ich zošívať.
Z mojich porozkladaných trojuholníkov vznikli dva v podstate útvary, s ktorými som veľmi spokojná. Takže keď sa pozriete, tak ja som vlastne otočením tých trojuholníkov dosiahla taký optický efekt, že vlastne tu mám ako keby bordúru z tých malých kvietkov, ktorá sa tu zatočí smerom do stredu a znovu pokračuje na tom vonkajšom okraji. Okrem tohto, čo bude budúca štola, keď sa na to pozrieme, keď teraz urobím taký vlastne moment, tak sú to dva šesťuholníky, ktoré som doplnila dvoma trojuholníkmi a z toho mi vznikla štola. To je dôležité povedať, aby sme videli, že o čom sa tu rozprávame. Aby sme videli, že čo sú to za útvary. A okrem tejto štoly som vytvorila niečo, čo by mohlo byť buď prestieranie, alebo povedzme stredový obrus iného tvaru. Ale ešte predtým, než sa budem rozhodovať, že vlastne čo to bude, tak vám chcem ukázať, že čo znamená, že sme tie trojuholníky narezali po 60 stupňovým uhlom, lebo tie 60 stupňové trojuholníky znamená, že sú rovnoramenné. Čiže ja teraz môžem urobiť to, že vlastne ja môžem z toho jedného útvaru vytvoriť tri rôzne kombinácie tým, že ich otočím. Takže by to mohlo vyzerať takto. To si ukážeme už len pre tú zábavu, lebo bola väčšia škoda mať tú možnosť a nepohrať sa. Čiže tuto je možnosť číslo 2, keď sa na to pozriete. A mohli by sme sa začať hrať ešte inak, toto sme už mali. Opačným smerom by mohli ísť tie. Čiže to je, tá druhá možnosť je zase veľmi podobná. Kde sme? Dobre sme? Takto a takto. Čiže vlastne trojuholníky mi dávajú možnosť, okrem toho, že dokážem s nimi takto kúzliť rôznymi smermi a vlastne tá štola by samozrejme mohla pokračovať, lebo ja by som mohla ešte vytvoriť nejaký efekt z tohto dielika a zase dvomi dodanými trojuholníkmi by som ju mohla nadĺžovať, keby som veľmi chcela, lebo mám v tej látke vlastne ešte dostatok tých stredových pásov, aby som si prirezala tie vnútorné trojuholníky, koľko potrebujem. Takže teraz je iba na vás vlastne, že ako sa s tým pohráte, že či si vytvoríte stredové obrusy, alebo to budú nakoniec prestierania, alebo čo to bude. A teraz sa poďme spolu porozprávať o tom, že vlastne ako ich zošiť, lebo to je taký dôležitý moment kvôli tomu, že budete zošívať vlastne iné útvary, hej, než sme bežne zvyknutí, že nie sú to štvorce. A je tu pár trikov, ktoré je rozumné poznať, aby to pekne sadlo, aby to celé pekne vyzeralo. Takže prvú vec, na ktorú sa pozrieme, je, že keď tu budeme zošívať v podstate niečo, čo bude tvoriť vo výsledku šesťuholník, ale v tomto prípade môžeme rozdeliť tú prácu ako keby na dva obdĺžniky. Stále ale bude platiť, že jednak si potrebujeme dať pozor, čiže nebudem sa ponáhľať, potrebujem si dať pozor na to, ako budem zošívať, aby som zachovala poradie tých trojuholníkov. A druhé, je rozumné dávať pozor a možno si označiť dopredu, čo si za chvíľku ukážeme, že akým spôsobom, odkiaľ pokiaľ šiť, aby to všetko pekne sadlo a aby ten stred sa pekne vytvoril. To je dôležitá cesta pre nás. Čiže ja vám teraz ukážem, akým spôsobom si urobiť značky, ktoré pomáhajú, lebo keď sa na to pozriete, to zase nie je tak veľa dielikov, ktoré mi pomôžu šiť presne, aby to aj pekne vyzeralo a aby to aj vo finále bolo také, akú predstavu ja mám. Ešte predtým, než začneme zošívať, by som chcela povedať, že vlastne to, čo je na tomto spôsobe toho skladania veľmi pekné je, že napriek tomu, že to v skutočnosti technicky nie sú kaleidoskopy, tak je tam ten efekt. A to je to, čo podľa mňa je na tom také pekné, že vlastne ten vzor, ktorý geometrický tvar trojuholníka vytvorí, ten kruh de facto, že to je to, čo podľa mňa aj mne, aj viacerým z vás sa tak veľmi páči. Takže poďme si ukázať, ako to urobiť, aby sme to, čo zošijeme, mali pekné. V teórii, keď budeme zošívať vždy dvojice trojuholníkov v tomto šve, tak vlastne tú prvú dvojicu môžeme zošiť ako keby do konca a potom musíme dávať pozor vždy, keď pridávame tú druhú stranu, aby sme šili iba o ten bod, kde sa to pretne a aby sme rozumeli tomu, čo hovorím, tak si nakreslíme takúto pomôcku. Otočila som si ten trojuholník z rubovej strany. Ja viem používať bežnú ceruzku, aby ste lepšie videli, čo robím. A vlastne si označím švový prídavok.
tady bude zhruba taký, to sa mi to trošku tak nevotorne s tým pravidkom, ale to nevadí. Pointa bude, že ja si tu urobím značku a môžem si ju urobiť aj tu hore. Toto urobím zo všetkých troch strán, čiže získam priesečníky. Hneď si ukážem, ako to bude vyzerať. Značka, značka. A to isté z poslednej strany. Ak to chcete mať naozaj tip-top, tak si dajte ten čas, aby ste to urobili. Čiže takto to bude vyzerať. Ja tu mám tieto tri krížiky. A vlastne, ak chcem ušiť tú vec, aby bola naozaj presne, tak budem šiť od krížika po krížik. A tu vnútri sa mi bude tvoriť veľmi pekne ten šev, ktorý sa mi tam uloží, aby to celé fungovalo. A aby som sa vlastne ja v každom tom strede trafila, aby to celé bolo pekné. Čiže ja budem teraz zošívať po dvojiciach. Nebudem sa nikam ponáhľať, budem si dávať pozor po tom, čo si to všetko označím, aby som sa nepomýlila v tom smerovaní, aby som si nepokazila vlastne ten geometrický vzor, ktorý som si poskladala. A keď budem mať hotové dva pásy, tak ich zošijem dokopy, až štola bude pripravená. Rozdelila som si tie trojuholníky na dvojice, ktorými začnem. Takže vlastne položím si trojuholník na trojuholník a z jedného kraja na druhý, tak ako sme si hovorili, si ich na šírku patky zošijeme. Dvojice mám zošité a teraz idem zošívať vlastne ten pás. Pamätajte na tie značky, o ktorých sme sa rozprávali, aby to presne všetko sedelo. Takto vyzerajú tie dve miesta, o ktorých som hovorila, keď som povedala, že nedošívam úplne do konca, ale že tu ostane vlastne toto voľné miesto na jednej aj na druhej strane. Čiže keď to rozložím a pozriem sa, tak vidíte, ako krásne sa mi tu vytvorilo tento švový prídavok a to bude miesto, na ktoré budem dávať pozor, keď budem zošívať tie dva pásy. Čiže toto je to, čo chceme vo výsledku. Nechcem to mať ani odšité, chcem to mať dosť veľa miesta, aby som mala čo zašiť pekne, aby mi tam neostalo škaredé miesto, lebo potom vlastne ten stred tej štoly by nebol pekný. To isté idem urobiť teraz s touto ďalšou dvojicou a stále sa držím toho, čo som povedala, že neponáhlam sa, dávam si načas, pozerám sa, kontrolujem si smer toho, vlastne ako to vyzerá, aby sa mi nestalo, že si teraz niečo pokazím, to by som nechcela, lebo vlastne každý, ako keby ten trojuholník je v podstate inak orientovaný, čiže dávam stále pozor na to, aby mi to pekne sedelo, čiže týmto istým spôsobom, aby mi vznikli takéto krásne stredy. Prvý pás mám hotový, je pripravený, zošitý a presne to isté spravím s tým druhým pásom. A znovu by som chcela ukázať na tie miesta a robím to veľmi cieľne, lebo keď ich tu nebudete mať alebo vám nebudú presne sedieť, tak tam by sme potom mali problém, lebo výsledok by nebol pekný. A keď si to otočíme takto z rubovej strany, tak presne vidíte, a ja som si tu urobila vždy aj pár spätných stehov, aby mi to tu držalo, aby sa mi to náhodou nezačalo párať. Takže vidíte, ako to má vyzerať ešte pred vyžehlením na obi dvoch koncoch. Čiže toto je správne, tak to chceme, aby to bolo. A tieto všetky trojuholníčky, ktoré nám tu odstávajú, tie potom, keď to rozžehlíme, tak tie si potom zarežem. Čiže poďme na to, to isté z druhej strany. Opäť dávame pozor na orientáciu tých trojuholníkov, aby nám sedeli tak, ako potrebujeme. Robte si značky, naozaj to stojí za to. Poďme zošívať. Mám ušité vyžehlené, teraz si zrežem tieto všetky špice, ktoré mi tu prekážajú na obi dvoch stranách, aby som mohla zošívať. Teraz dáme lícom na líc na seba tie dve polovice a zopakujeme si náš špendlíkový trik. To znamená, že to, čo teraz chcem, je trafiť sa na obi dvoch stranách presne do tohto miesta, do tých priesečníkov, aby to, čo sa nám vytvorí po ušití, aby bolo pekné a presné. Urobím to takto. Použijem vždy dva špendlíky, to je dôležité. Pichnem z rubovej strany, skontrolujem si, či som presne v tom mieste. Pichnem do opačného trojuholníka, presne do toho priesečníka. Už sme sa to učili. Potrebujem, aby tento špendlík bol kolmo. Zoberiem si druhý špendlík. Tento naozaj nie je pekný. A označím si to miesto takýmto spôsobom. Nikdy nepoužívam iba jeden špendlík a nerobím takýto ten pohyb, lebo tým by som si ten šel v tej sekunde posunula. Čiže na to si dávam pozor.
Moja štola je ušitá, vyžohlená, vyzerá krásne. Teraz prichádza ten taký, nazvime to, dizajnerský moment číslo 2, keď sa budem rozhodovať, že či ju nechám takúto, či tam ešte pridám nejakú bordúru, alebo akým spôsobom to teraz dokončím. Mohla by som teraz začať uvažovať nad tým, že vlastne akou farbou to doplniť. Pre mňa je v takom prípade ideálny spôsob tento, to znamená, že si ju rozložím na nejakú látku, z ktorej by som urobila ten doplnok, aby som sa pozrela, ako to vyzerá, či to nebude príliš, či lebo vždy ešte to by som to mohla dokončiť aj na obdĺžnik, že vlastne či to takto chcem, alebo či tá farba je príliš intenzívna, či to chcem celé zjemniť a akým spôsobom. Čiže teraz to bude vlastne ten ďalší rozhodovací proces, ktorý mne sa na tom veľmi páči, to je to, čo ma teraz čaká. Tu som si okolo seba rozložila tieto niektoré, urobila som taký výber z pásikavých látok alebo pruhovaných, ktoré máme, s ktorými vlastne všetkými viete urobiť v rôznych podobách presne to, čo sme sa dnes naučili. Znovu by som pripomenula iba, že v podstate to celé nebolo ťažké, stačilo vám to základné pravítko. Všetko, na čo treba dávať pozor, je presné rezanie a potom tie body, o ktorých som hovorila, aby vám pekne sedeli stredy. Čiže môžete si vybrať, ktorým len smerom sa vyberiete. A ja vám chcem ešte ukázať jeden veľkonočný počin, pretože mi sa strašne páči táto zajačiková látka, však samozrejme máme veľký výber veľkonočných, ale táto z nejakých dôvodov, neviem, ona je taká veľmi pekná, podala by som pomerne také moderné veľkonočné poňatie a ja som vlastne urobila z nej to isté, čo sme robili s touto štolou, ale ja som si ako keby tú pruhovanú látku vyrobila, lebo vy nemusíte mať iba tieto pruhy, ktoré už pre vás, akože je to výhoda, lebo je to pripravené, ale keď nemáte, tak môžete urobiť to, čo ja, že si našijete vlastne na látku jeden pásik kontrastný, alebo aj viac pásikov a vlastne také isté geometrické útvary si môžete začať skladať a môžete sa začať hrať s tými útvarmi, ktoré vám to ukáže. Čiže tu je moja zajačíková, pretože my k nej doma máme už prestierania, takže ja mám už pripravenú aj takúto, podala by som intenzívnu a netradičnú farebnosť, ale takto to vyšlo. Čiže budem dúfať, že toto bola pre vás tiež taká inšpirácia. Vidíte, to je ešte jedna vec, ktorú chcem poznamenať, že tu je taká akože intenzívnejšia tá geometria v tom vzore. Vlastne tí zajačikovia úplne iný dojem tomu dajú. Čiže tu aj pekne vidíte, aký rozdiel je v tom, keď máme veľký alebo väčší motív a keď máme naopak drobnejší motív, čo si môžete vybrať, že čo sa vám páči viac. Takže ako vždy, verím, že sme vás inšpirovali. Dúfam, že si tam nájdete to svoje. My sme pripravení, látky máme k dispozícii. Kľudne sa popozerajte a vidíte, že z nejakého 1,20 m alebo 1,5 m dokážete urobiť naozaj niekoľko krásnych stredových, či už štolu alebo obrusov na váš stôl. A ja vám pritom budem držať palce a budem sa tešiť ako vždy na vaše fotky, prípadne na vaše ďalšie otázky. Krásne šitie.